attivne neurodegenerácie. Rodinné hodnoty, rodina ako taká, ako základ spoločnosti, to dokonca aj komunisti uznávali, rodina je základná bunka spoločnosti a v našom pozývaní to platí dvojnásobne alebo trojnásobne. Našim dnešným hostom je pán Jozef Bundaker z Rakúska, ktorý prišiel aj so svojou manželkou Lili, ktorá je, môžete s ňou hovoriť česky, ona je. Neviem, či česká austrálčanka alebo austrálska češka. Takže česky sa s ňou dohovoríte po slovensky. Okrem nich dvoch majú doma ešte 5 detí. Teda sa rodičí 5 detí a už aj nejaké vnúčatá. Jozef napísal knihu, ktorú si môžete pozrieť v nemčine, volá sa to, že princípy pravej lásky a sexuality. A je zaujímavé, ale že ako povolaním alebo vyštudoval ako elektromechanik, ale zaoberá sa týmito otázkami rodinných hodnot už niekoľko desaťročí. Jedna veľmi zaujímavá a dôležitá kniha nazýva sa Pravé rodinné hodnoty, to je amerického autora, ktoré on priniesol teda z Európy do Rakúska, teda aj podľa toho štúdie pracuje a napísal aj sám teda túto knihu a vyštudoval také kurzy. Ja som to snažil do slovenčiny, tak preložiť, dúfam, že to dáva ako zmysel. Jedno je psychológia vývoja a rastu a výskum budovania vzťahov, štúdia vzťahov. A druhý je taký obor manželstvo a obohatenie rodiny. To sa dá tak do slovenčiny. Marriage and enrichment of family, ktorý ste chceli v angličtine, čo to študoval v Amerike obidve. A dnes teda bude hovoriť na túto tému. Nie je to celkom to, čo začiatok tých prvých slov možno niekomu napovedal, lebo je známa téza, alebo teda aj kniha Pravda a lož komunizmu, ale nie je to ďaleko od tejto témy. Pravda o rodovej, a lepšie by sa možno dalo povedať, môžeme známe gender ideológie. Takže o tom nám bude dnes pán Jozef Bundaker hovoriť. Na záver budete mať dostatok času, príležitosti sa vás pýtať kadečo a náš senátor Valdes Klas bude niečím prekladať. Takže budeme na mikrofón a prosím pánov, aby sa udali slovo. Môžeme privítať. Ja, ganz herzlichen Dank für die Einladung hier nach Bratislava. Ďakujem veľmi pekne za toto pozvanie, tuto sem do Bratislavy. Ich konnte im Vorjahr bei einem Betriebsausflug unserer Firma ja etwas Bratislava kennenlernen und ich war auch sehr interessiert und begeistert, speziell also für die Geschichte, für den Hintergrund und das war für mich also ein sehr beeindruckendes Erlebnis, deshalb bin ich sehr dankbar hier sein zu können. Takže minulý rok som sa mohol zúčastniť pracovného výletu z našej firmy sem do Bratislavy a naozaj sa mi, som mohol teda vidieť aj to mesto, sa mi veľmi zapáčilo a aj hlavne ma zaujala tá história mesta a podobne. Ich möchte gleich auf das Thema zu sprechen kommen und möchte, bevor ich beginne, habe ich eine wichtige Vorbemerkung. Takže chcem sa teraz hneď ako upriamiť na tú tému dnešnú, ale predtým, než začneme, tak ešte mám dôležitú poznámku. Das Ziel meines Vortrages ist es, die menschlichen Konflikte von innen heraus zu verstehen. Že
Cieľom mojej prednášky je vlastne chápať tie konflikty, akože ľudské, medziľudské konflikty znútra. Ich glaube, dass dies ist der Schlüssel dafür, der uns hilft, unsere zwischenmenschlichen Probleme, egal ob auf persönlicher, familiärer, gesellschaftlicher, nationaler oder internationaler Ebene, zu lösen. Podľa mňa to je vlastne kľúčom, vlastne sa pozrieme to vnútra, je to kľúčom k riešeniu medziľudských konfliktov, či už na rodinnej, alebo aj národnej, svetovej úrovni. Wenn ich die täglichen Schlagzeilen über die politischen und gesellschaftlichen Ereignisse lese, so habe ich unweigerlich den Eindruck, dass es unter den vielen politischen Beobachtern, den Analysten und Kommentatoren, aber auch Soziologen und Wissenschaftlern kaum jemand oder sehr, sehr wenige gibt, die über Politik und Gesellschaft wirklich von innen her geleitete Überlegungen anstellen können. Keď sa pozriem na vlastne tie denne nejaké hlavné správy času, tak dostávam taký pocit, že nikto v politike alebo medzi sociológmi a podobne, nikto sa vlastne nezaoberá tým pohľadom znútra. Že by nehľadal tie riešenia z toho naozaj z toho vnútra človeka. Unsere ganze Aufmerksamkeit wird auf die Probleme und Konflikte in der Gesellschaft gelegt und auf das Versagen von Systemen, von Personen, von Politikern. Celá naša pozornosť sa upriamuje hlavne na problémy a konflikty v spoločnosti a hlavne na zlyhania rôznych osôb alebo systémov. Diese unzähligen Ereignisse werden uns immer als Fakten präsentiert und sehr oft dahinter werden politische Agenten vermutet und auch ausgemacht. Takže tieto rôzne problémy a tak ďalej, rôzne tie udalosti, ktoré sa dejú, sa nám prezentujú ako fakty a potom sa za tým očakávajú, že sú tam za tým nejaké politické agendy alebo niečo v pozadí. All diese Berichte sind Beobachtungen und Beschreibungen von den unzähligen Ereignissen in der Welt. Es sind aber keine Erklärungen für diese Entwicklung. Takže všetky tieto správy opisy toho, že čo sa deje vo svete všetkých tých udalostí, nie sú žiadnym vysvetlením toho, že prečo sa tie veci dejú. Wir sind, glaube ich, alle sehr beunruhigte Beobachter einer politischen und gesellschaftlichen Entwicklung, die wir uns im Grunde genommen nicht erklären können. My sme všetci asi takí celkom znepokojení pozorovatelia situácie a hlavne vývoja v spoločnosti, ktorý si ale nevieme úplne presne vysvetliť. Es ist eine grundlegende Wahrheit, dass das, was wir sehen, entscheidend dafür ist, was wir tun. Je takou základnou pravdou, že to, čo vidíme, ovplyvňuje to, čo spravíme. Zum Beispiel für die Frage, für viele denken, die Familie wird heute zerstört. Andere denken, ja, sie ist nur im Wandel, sie wird pluraler, je nachdem, wie man es betrachtet. Napríklad, jeden príklad je, že niektorí povedia, že keď sa pozerajú na situáciu vo svete, že vidia taký vývoj, že rodiny sa ničia, alebo že sa pracuje na zničení rodiny. A zase iní to vidia tak, že iba rodina sa ako mení a vlastne sa stáva taká plurálnejšia. Mnohostrannejšia. Wir lesen ständig von Machtkämpfen,
vom Kampf für Gleichberechtigung, vom Kampf der Geschlechter, vom Kampf gegen Diskriminierung, gegen Homophobie, gegen sexuellen Missbrauch oder gegen Gewalt und Hass im Internet. Der Kampf scheint endlos zu sein. Pravidelne počujeme hlavne o rôznych bojoch, o mocenských bojoch, o boji pre viacej ako rovnoprávnosť, alebo o boji medzi pohlaviami, alebo o boji proti diskriminácii, alebo proti homofóbii, alebo proti sexuálnemu zneužívaniu, alebo proti nenávisti v internete. A zdá sa, že vlastne ten boj je taký nekonečný a všade prítomný. Unser ganzes Leben und die Welt scheinen in einem Kampf der Gegensätze gefangen zu sein. Vlastne celý náš svet sa zdá byť že tak zachytený v takom boji protikladov. Hatte also Marx mit seiner These vom Klassenkampf doch recht? Sa naskýta otázka, či Marx so svojou teóriou o triednom boji predsa len mal pravdu? Aus seiner Sicht hatte recht. Lebte in einer Welt, die vom Klassenkampf geprägt war. Z jeho pohľadu mal s tou teóriou pravdu, lebo on žil v takom svete, ktorý vlastne bol plný toho triedneho boju. Was er aber nicht sehen konnte und nicht erkannte, ist, dass die Ursachen für diese Konflikte in der Gesellschaft viel tiefer liegen, nämlich im Wesen des Menschen. Čo on ale nevidel alebo nespoznal, je to, že vlastne ten koreň toho konfliktu medzi ľuďmi sa skrýva oveľa hlbšie, a totiž vlastne v ľuďoch samotných. Da ist nämlich der Konflikt in uns, zwischen unseren Idealen und Vorsätzen, die wir anstreben, die dann immer wieder in Versagen enden. Lebo v nás vlastne, v ľuďoch samotných sa odohráva ten konflikt medzi rôznymi ideálmi alebo predstavami, ktoré máme a ktoré chceme dosiahnuť, ale potom vlastne často skončia v nejakom zlyhaní. Wir setzen immer wieder Handlungen, auf die wir nachher gerne verzichtet hätten. Veľmi často sa vlastne spravíme niečo, čo si potom neskôr poviem, že to som vlastne nemusel spraviť. Es scheint, dass die Nadel der Schallplatte unseres Lebens immer wieder an derselben Stelle aus der Rille springt. Tak obrazne povedané, že zdá sa, ako keby tá ihla na gramofóne ako keby vždy vyskočila na tom istom mieste. Že sa to stále opakuje. Das heißt, Sigmund Freud, der Ihnen sicher bekannt ist, hat richtig beobachtet, wenn er das Individuum in einem ständigen Konflikt zwischen dem Über-Ich, dem Es und dem Ich gefangen sah. Takže Sigmund Freud, ktorý určite poznáte, vlastne správne videl, alebo správne vlastne to videl, spoznal, keď sám videl to individuum človeka stále v nejakom vnútornom konflikte medzi tým nad ja, alebo tým ono a tým ja. Že to správne prekladám tie termíny. Ak nie, tak ma opravte tí, čo sa vyznajú o Freudových. Ich werde mich daher heute mit dem dominierenden humanistisch-säkularen Menschenbild auseinandersetzen und im zweiten Abschnitt gehe ich auf die Wahrheiten und Lüge der das Thema der Gender-Theorien und der Sexualpädagogik ein. Takže najprv sa chcem zaoberať vlastne tým dominujúcim obrazom o tom, že aký je človek, taký dominujúci humanistický obraz človeka a potom v druhej časti sa budem zaoberať pravdou a ložou tých genderových ideológií, respektíve sexuálnej výchovy a tak ďalej. Was
ist der Mensch? Že otázka, že čo je človek? Die politische, wirtschaftliche und soziale Struktur einer Gesellschaft hängt weitgehend von der Frage ab, was ist der Mensch? Že celá politická aj sociálna štruktúra, ekonomická štruktúra celej spoločnosti veľmi sa spája vlastne s tou otázkou, čo je človek. Ist der Mensch nur ein biopsychosoziales Wesen, ein Ergebnis und Produkt sozialer Formungsprozesse, ein sexuelles Triebwesen, ein Homo sociologicus? Takže je človek len nejako také biopsychosociálne bytie, alebo je nejakým výsledkom alebo produktom nejakých sociálnych tých vplyvov a procesov, alebo je to je človek takým živlom, ktorého vlastne poháňa ten sexuálny pud, alebo je to taký homo sociologicus? Der Mensch ist mehr als die Summe seiner kognitiven Fähigkeiten, seiner Emotionen und Triebe. Ja, ale človek je vlastne viac než len takým súčtom všetkých týchto kognitívnych schopností alebo jeho emócií alebo jeho púdov. In Wahrheit ist der Mensch ein Wesen mit Bewusstsein, Geist und Körper, ein schöpferisches, kreatives Wesen, ein freies und verantwortungsfähiges Wesen. V skutočnosti je človek takým bytím, ktoré má svoje to vedomie, má ducha aj telo a je to také kreatívne, tvoriteľské alebo tvoriace bytie. A takisto je aj slobodné a má má cíti zodpovednosť. Und ein wahrer Mensch ist derjenige, der seine Verantwortung auch wahrnimmt. A vlastne takým pravým človekom je ten, ktorý si uvedomuje svoju zodpovednosť. Was nämlich heute vielfach ignoriert wird, ist oft die Stimme des Gewissens oder wie Immanuel Kant es nannte, das moralische Gesetz in uns. Čo sa dneska často ignoruje, je, že je vlastne to ľudské svedomie, alebo inými slovami, ako to opísal Immanuel Kant, je, že morálny zákon je v nás. Nun komme ich zu unserem heutigen dominierenden humanistisch-materialistischen Menschenbild. Tak teraz vlastne prichádzam k tomu dnes dominujúcemu obrazu človeka, totiž humanisticko-materialistickom obrazu človeka. Mehr als 500 Jahre vor Christus hatte Protagoras gesagt, der Mensch ist das Maß aller Dinge. Tak približne asi 500 rokov pred Kristom Grek Protagoras povedal, že človek je mierou všetkých vecí. Das heißt, das Individuum ist das Alpha und Omega. Es gibt keinen Gott und keine allgemeingültige Wahrheit. Der Mensch ist das Ergebnis und Produkt einer sozialen Formung. Alles ist relativ. Heute wird vielfach gedacht, auch das Geschlecht ist eine soziale Konstruktion. Und jeder definiert für sich selber, was gut und böse ist. Takže z tohto pohľadu je vlastne to individuum človeka alfa a omega a neexistuje žiaden boh alebo nejaká všade platná pravda. Takisto aj človek je iba len takým produktom alebo výsledkom sociálneho takého formovania. A všetko je relatívne a dnes sa napríklad aj povie, že pohlavie, alebo teda neviem, či nie to je vlastne to isté slovo, ale by sme slovečne povedali, že ten rod je vlastne takým sociálnym konštruktom a takisto aj vlastne to individuum človeka samo definuje, že čo je dobré, čo je zlé. Ich möchte nur kurz auf die
Grundidee der Evolutionstheorie eingehen, die heute niemand mehr anzweifelt. Chcem na chvíľku sa zastaviť aj nad tým konceptom alebo tým základným tou ideou teórie evolúcie, nad ktorou sa už dneska nikto nepozastáva alebo nejak nespochybňuje. Charles Darwin ging davon aus, Lebewesen einschließlich des Menschen sind aufgrund der natürlichen Selektion passen sich an die Umwelt an und diese Anpassung passiert passiv. Das bedeutet, die Lebewesen entscheiden sich nicht selbst aktiv für die Veränderung. Wir sind also nur reaktive Wesen. Jeden z tých princípov, z ktorých vychádzal Charles Darwin, je, že všetky živočichy, vrátane človeka, sa vlastne vyvíjajú iba tým, že sa prispôsobujú, alebo cez tú prirodzenú selekciu, prirodzený výber sa vlastne len prispôsobujú svojmu prostrediu. A celé toto prispôsobenie sa deje pasívne, teda vlastne je to ten živočich, alebo ten človek si sám nevyberá, že ako sa chce nejak prispôsobiť, ale že to sa deje pasívne a tým pádom sme iba takým reaktívnym stvorením alebo reaktívnym bytím. Von den Geisteswissenschaften wird heute der Geist des Menschen, der Geist des Menschen als ein Verbund von intellektuellen und mentalen Fähigkeiten einer Person definiert. Duch človeka v tých humanistických vedách sa vlastne duch človeka považuje ako také spojenie intelektuálnych a mentálnych schopností osoby. Das heißt, die Neuronen unseres Gehirns verarbeiten in einem biologischen Mechanismus die Sinnesinformationen. Takže vlastne tie neuróny nášho mozgu spracovávajú cez biologické procesy všetko, čo vlastne presítime cez naše tie orgány, cez vnímanie, no. Okay. Und unser Bewusstsein wird als ein durch komplexe neurophysiologische Prozesse getragener mentaler Zustand des Individuums verstanden. Das heißt, alle Prozesse und Lebensvorgänge sind rein mechanische Vorgänge. Die Schlussfolgerung, wir haben also keine Verantwortung. Za vedomie sa považuje taký mentálny stav, ktorý vzniká cez komplexný vlastne súhru tých rôznych neurofyziologických procesov. A vlastne všetky tieto procesy v živote sú čisto mechanické. Z toho si môžeme aj odvodiť to, že vlastne nemáme žiadnu zodpovednosť. Die Evolutionsforscher und die Geisteswissenschaftler können aber bis heute nicht erklären, warum wir Menschen die Fähigkeit haben, unser Bewusstsein, unsere Gedanken und Gefühle proaktiv zu steuern. Čo ale vlastne tí vedci tých humanistických vied, ale ani tí vedci v oblasti evolúcie nevedia dodnes vysvetliť je, že prečo my ľudia vieme vlastne všetky tie naše, to naše vedomie, ale aj naše myšlienky, naše pocity meniť proaktívne. Wir können nämlich aktiv uns Dinge bewusst machen. Aktiv nachdenken und gestalten, anstatt nur passiv konsumieren. Lebo my vieme sa vlastne si aktívne uvedomovať rôzne veci a aktívne premýšľať nad vecami a vlastne aj tvoriť, a nie len prijímať pasívne. Wenn ich weiß um die Problematik, dass manche Menschen nichts so sehr quält wie der Zwang zum Nachdenken. Aj keď viem, že niektorých ľudí vlastne nič netrápi tak veľmi, lebo nič ich tak netrizní ako potreba premýšľať.
Jetzt möchte ich kurz über den moralischen Relativismus reden, da heute auch alles verstanden wird, alles wird gesagt, alles ist relativ. Ďalšie by som sa chcel trošku niečo povedať k téme morálneho relativizmu, lebo aj dneska prevláda taký ten postoj, že všetko je relatívne. Der moralische Relativismus ist die These, dass die Richtigkeit moralischer Urteile von den moralischen Normen eines Individuums oder einer Gruppe abhängt. Takže morálny relativizmus je tézou, ktorá vlastne hovorí, že správnosť nejakých tých rozhodnutí a úsudkov sa zakladá na morálnych normách jednotlivca alebo skupiny. Das heißt, der einzelne Mensch ist das Maß für die Wahrheit. Anders gesagt, jeder entscheidet für sich allein, was wahr und falsch ist. Takže každý ten jednotlivec je meradlom pravdy, alebo v iných slovách, že každý sám rozhoduje, že čo je správne alebo čo je nesprávne. Die Urteilskriterien dafür sind für jeden Einzelnen beispielsweise eine Person, wenn ich sehr auf mich zentriert bin, egozentriert bin, dann wird mein Kriterium sein, ja, alles ist gut, was sich eben gut anfühlt. Tým, že vlastne to záleží od človeka k človeku, tak potom sa aj tie kritéria tých úsudkov, čo je správne, nesprávne, menia. Do toho, že aký človek to je. Keď je človek zameraný napríklad veľmi na svoje ego, tak si možno myslí, že všetko, čo mi dáva dobrý pocit, alebo že čo mám pocit, že je dobré, tak to je správne. Ein Mensch, der sehr macht zentriert ist, wird denken, ja, alles ist gut und richtig, was meinen Interessen dient. Niekto, kto je dominovaný svojim túžbou pomoci, tak ten zase si bude myslieť, že má taký úsudok, že správne je to, čo vlastne prospeje môjim záujmom. Ein Mensch, für den der Besitz das Wichtigste ist, der wird denken, alles ist gut, was meinen Besitz vermehrt. Niekto, kto sa sústredí veľmi na majetok, tak ten si myslí, že všetko je správne, čo mi rozmnoží môj majetok. Und für einen Menschen, für den die Lustbefriedigung das Wichtigste ist, der wird nicht zur Ruhe kommen, solange seine Lust nicht gestillt ist. A človek, kto vlastne sa sústredí veľmi na svoje žiadosti, tak ten bude zase opäť bude považovať za správne to, čo vlastne ho naplňuje tieto jeho žiadosti a nebude spokojný, pokiaľ nie sú naplnené. A der Theologe Peter Kraft hat einmal gesagt, der moralische Relativismus hat den Ruf, mitfühlend, fürsorglich und menschlich zu sein. Aber er ist eine äußerst nützliche Philosophie für Tyrannen. Tak teológ Peter Kraft raz vyslovil slova, ktoré môžete vidieť, že morálny relativizmus má povesť súcitnej, starostlivej a humánnej filozofie, ale je to mimoriadne užitočná filozofia pre tyranov. Sie haben vielleicht schon über den heutigen Ausdruck der sozialer Konstruktivismus gehört. Ich nenne den sozialen Konstruktivismus den moralischen Relativismus der heutigen Zeit. Možno ste už aj počuli pojem, že sociálny konstruktivizmus, a ja by som to nazval takým morálnym relativizmom v dnešnej dobe. Dieser Konstruktivismus geht davon aus, dass wir Menschen mit unseren Wahrnehmungen die Welt nicht einfach abbilden, sondern selber konstruieren. Konstruktivizmus vlastne vychádza z toho, že my a ľudia s našim vnímaním nevieme len nejak ako opísať ten svet, ale skôr ho sami si ho vykonštruujeme po toho, čo vidíme. In Bezug auf unsere Sexualität
nennt man das dann Doing Gender. Was vlastne v oblasti sexuality sa to práve potom k tomu hovorí, že doing gender. Natürlich kann beim Konstruieren etwas schieflaufen, wenn man eine dumme Idee hat. Und diese sozialen Konstrukte, die beschrieben werden, beschreiben dann sozusagen die Nebenerscheinungen und Folgen menschlicher Entscheidungen. Sozusagen den Beipackzettel eines Medikaments. Samozrejme pri tom konštruovaní sa môže stať nejaká chyba a potom vlastne, že potom tie sociálne konštrukty často potom opisujú vlastne tie vedľajšie, kebyže vedľajšie účinky alebo toho, že vedľajšie produkty rôznych ľudských rozhodnutí. Nachdem alles ein Prozess ist, speziell in Bezug auf unser sexuelles Leben, gibt es keine falschen Motive, keine Lügen oder Hinterlist, höchstens einen Irrtum oder einen Fauxpas. Tým, že vlastne všetko sa iba vidí ako taký proces, tak neexistujú žiadne nejaké nesprávne alebo zlé motívy, alebo neexistujú žiadne klamstvá ani nič podobné, ale skôr maximálne nejaký omyl alebo taký faux pas. In meinen Augen ist der soziale Konstruktivismus eine ausgeklügelte Methode, um eigene Fehlentscheidungen, um sexuelle Lügen, um Hinterlist zu rechtfertigen, auch vor sich selbst, um sich dann geschickt aus der Schlinge zu ziehen. Z môjho pohľadu je vlastne tento sociálny konštruktivizmus taký veľmi taká prefikaná metóda, že aby vlastne som ako človek nemusel brať zodpovednosť za tie svoje zlé rozhodnutia alebo klamstvá, ktoré hovorí, a vlastne sa tak môže vlastne ubraniť alebo sa vyhnúť nejakému trestu alebo niečo. Die Ausrede kommt dann immer, ja, nicht ich habe einen Fehler gemacht, sondern das ist ein Fehler im System. Nicht ich habe dich betrogen, ja, ich habe eigentlich nicht gewusst, dass du verheiratet bist, also deshalb. Takže napríklad ten pohľad môže byť, že nie ja som spravil chybu, ale skôr, že to je chyba v systéme, alebo že ja som ťa nejak neoklamal, alebo som ťa, jak sa to povie? Že nejak som ťa nejak neoklamal, alebo čo, ale vlastne som nevedel, že si vydaná, alebo vydatý, alebo neviem čo. Damit komme ich also auf das Thema, auf das umstrittene Thema, was ist Geschlecht und was ist Gender. Takže týmto sa vlastne dostávam k tej téme, takej veľmi kontroverznej téme, že čo je pohlavie a čo je rod. Gender. Da möchte ich ganz wichtiges auf eines darauf hinweisen, und zwar auf das Verständnis der Humanwissenschaften über den Menschen, das Menschenverständnis der Humanwissenschaften. V tomto chcem veľmi akože upozorniť na chápanie človeka v oblasti tých humanistických vied. Der Mensch wird nämlich in den Humanwissenschaften als sexuelles Triebwesen verstanden und unsere menschliche Psyche ist, also die Psyche, nicht ich, sondern die Psyche und die Prozesse in mir sind verantwortlich für diese Prozesse. Das heißt, und dann wird von der sexuellen Identität immer wieder gesprochen, das ist in ihren Augen das Ergebnis dieses Prozesses. Takže v týchto humanistických vedách sa človek chápe ako bytie, ktoré vlastne je pohárané tým sexuálnym pudom a ľudská psychika je vlastne zodpovedná za to rôzne tie duševné procesy, a vlastne keď sa hovorí o tej sexuálnej identite, tak to je práve výsledkom týchto procesov.
hier sieht man wieder, wenn ich einen Fehler mache oder lüge, was auch immer, nicht ich bin verantwortlich, sondern mein Unterbewusstsein oder meine Psyche hat mich dazu getrieben. Nicht ich bin verantwortlich, sondern der Grund liegt woanders. Z tohto pohľadu si vlastne ten človek môže povedať, že nie ja som spravil chybu, alebo neviem čo, ale že práve je to moje podvedomie alebo moja psychika, ktorá je zodpovedná za to konanie. So gesehen haben wir es tatsächlich mit einem Systemfehler zu tun, nämlich einem Systemfehler im Denken der Humanwissenschaftler. Že v podstate sa dá povedať, že naozaj máme chybu v systéme, ale je to práve chyba v systéme myslenia vedcov, humanistických vedcov. Wissenschaftlich gesprochen sind wir aus der Sicht der Wissenschaft ein biopsychosoziales Wesen. Und die Grundlagen für die Wissenschaft bieten zu einem sehr stark die Triebtheorien von Freud und seine psychoanalytischen Studien. Takže z pohľadu vied vlastne sme, ako už aj bolo spomenuté, biopsychosociálne bytia a vlastne základom pre toto chápanie sú práve teórie Freuda a jeho psychoanalytických štúdií. Ich möchte daher kurz darauf eingehen, auf dieses Verständnis, der Mensch ist ein sexuelles Wesen aus der Sicht von Freud. Takže teraz chcem vlastne to vlastne priblížiť toto vlastne tú teóriu alebo tú videnie, ten pohľad, že človek je sexuálnym bytím z pohľadu Sigmunda Freuda. Nach der Triebtheorie von Freud ist unser Trieb ein körperlicher Spannungszustand und Freud unterscheidet zwischen dem Ich oder dem Selbsterhaltungstrieb und dem Sexualtrieb, das heißt unserem Begehren, und er nennt das dann das Libido. Sigmund Freud vlastne opisuje ten bud, ktorý je vlastne ten stav takého vnútorného napätia a vlastne má tam akože rozdiel tam medzi tým pudom seba záchovy a takisto aj tým sexuálnym pudom, ktorý nazýva libido. Wichtig zu erwähnen ist hier, dass in seinem Verständnis wir für unseren Trieb nicht verantwortlich sind. Dôležité je, že z jeho chápania, podľa jeho chápania, človek nie je zodpovedný za svoj pud. Deshalb werden heute Sexualpädagogen finden es befremdlich, sie können es nicht verstehen, wenn man sagt, ich soll unseren Sexualtrieb kontrollieren. Preto, vychádzajúc aj z tohoto pohľadu, dnešní sexuálni pedagógovia nechápu alebo sú akože zmetení z toho výroku alebo z toho nápadu, že by sme mali svoj sexuálny pud nejakým spôsobom kontrolovať. Ich möchte kurz noch auf die Psychoanalyse nach Sigmund Freud eingehen. Takže chcem ešte aj trochu niečo povedať k psychoanalýze podľa Sigmunda Freuda. Der Mensch ist nach Freud ein psychischer Apparat. Man kann sagen, ist mehr oder weniger eine Maschine. Takže podľa Sigmunda Freuda je človek takým psychickým strojom, teda v podstate ako mašina, stroj. Er besteht aus Materie und ist zutiefst unfrei. Že pozostáva z matérie a je sám o sebe neslobodný. Freud ist in diesem Sinne ein reiner Materialist. Z tohoto pohľadu je Freud čistý materialista. Er denkt nämlich nur in physikalischen Begriffen. Ja, on sám premýšľa iba, alebo hovorí iba v
vo fyzikálnych pojmoch. Zum Beispiel Begriffe wie verdrängen, sublimieren, verschieben sind laute Begriffe aus der Physik. Že napríklad aj pojmy, ktoré používa, napríklad represia, sublimácia a tak ďalej, sú všetko pojmy z fyziky. Aus der Sicht von Freud kann sich kein Mensch frei entscheiden. Alles hat immer seinen Grund im Über-Ich und Ich oder Es in diesem Konflikt. Podľa Freuda vlastne sa človek nemôže sám nejak slobodne rozhodnúť, ale všetko má svoje dôvody v týchto troch superego, ja alebo to, že všetko v týchto troch častiach toho človeka. Das heißt, er hat das beschrieben, der Mensch ist in einem permanenten inneren Konflikt verwickelt. Takže podľa Freuda je človek v takom permanentnom vnútornom konflikte. Und wir sind auch nicht für unser Denken, Fühlen und Wollen verantwortlich. Zároveň nie sme ani zodpovední za naše myšlienky, alebo naše pocity, alebo to, čo chceme, túžby. Ja. Wenn ich für mein Handeln nicht verantwortlich bin, wer dann? Nastáva sa otázka, že keď ja nie som zodpovedný za svoje činy, tak kto potom? Ich möchte kurz auf die Konsequenz dieses Denkens eingehen. Chcem teraz priblížiť, že vlastne čo je takým výsledkom, takou konsekvenciou tohoto myslenia. Dieses Denken, ich bin nicht verantwortlich, führt dazu, dass zur Neigung, unsere Verantwortung abzuschieben. Tak, napríklad tento postoj, že ja nie som zodpovedný za veci, nás vedie k tomu vlastne odsúvať tú zodpovednosť za nejaké tie činy. Sie führt dazu, andere zu beschuldigen. Vedie nás k tomu alebo obviňovať iných, áno. Und natürlich andere anzuklagen. Alebo ich nejak žalovať, obžalovať. Ich habe einen Text gefunden von Christiane Rösinger, das ist ein Liedtext von der Berliner Band Britta, den ich euch gerne kurz vorlesen möchte. Tak, tu je ten text od autorky Christiane Rösinger, ktorá je z berlínskej skupiny Britta, a ktorá to vlastne tak nejak vyjadruje, tento text. Der heißt, es ist nicht unsere Schuld. Es konnte ja nicht gehen. Es ist ein durch und durch fehlerhaftes System. Wir taten, was wir konnten, und es konnte doch nicht sein. Es heißt Liebe, und wir fielen darauf rein. Liebe schlägt Wellen und bleibt doch leer und hohl. Ein Konstrukt, meinetwegen ein Symbol. Wer daran glauben will, der glaubt dran. Mit eurer Liebe bin ich fertig. Mich kriegt ihr nicht mehr dran. Vlastne je tu ten preklad toho textu, ktorý prečítal, že nie je to naša chyba. Nemohlo to fungovať. Je to úplne chybný systém. Urobili sme všetko, čo sme mohli. A nemohlo to byť. Volá sa to láska a my sme jej prepadli. Láska robí vlny, a predsa zostáva prázdna a dutá. Konštrukt, symbol, ak chcete. Ak v ňu chcete veriť, verte v ňu. S vašou láskou som skončila. Už ma nedostanete. Was sind die Konsequenzen dieses konfliktgeladenen Zustandes des Menschen? Čo sú vlastne výsledky alebo konsekvencie takéhoto stavu? Auf dem so Zeug nach hatte. Wir befinden uns ständig in einem doppelten Spannungsverhältnis. Celý čas sa nachádzame v takom dvojitom stave napätia. Wir sind einerseits auf eine gute Interaktion und gute Beziehungen zum Mitmenschen und auch zur Umwelt abhängig. Na jednej strane sme závislí od dobrej interakcie medzi sebou a vlastne
ľuďmi okolo nás, ale aj našim prostredím. Aber wir ringen in Wirklichkeit ständig mit uns selbst und unserer Identität. A v skutočnosti stále bojujeme vlastne sami so sebou a s našou identitou. Viele Menschen fühlen sich fremdbestimmt. Mnohí ľudia majú pocit, že vlastne sú nejak ako je rozhodnuto za nich zvonka. Und sie tun sich schwer zu entscheiden und selbst zu bestimmen. A majú ťažkosti s tým sa sami rozhodnúť alebo hej. Die nächste Konsequenz ist, dass wir uns ständig gegenüber anderen behaupten müssen oder auch abgrenzen müssen. A ďalším takým konsekvenciou alebo stupňom je, že potom stále máme potrebu sa nejak oddelovať od tých, od toho okolo nás, alebo sa nejak hľadať to potvrdenie seba samých. Das führt automatisch zu einem Konkurrenzdenken und Beziehungskonflikten. A to automaticky vlastne vedie k takému konkurenčnému mysleniu, ale aj k konfliktom vo vzťahoch. Und Konkurrenzdenken schafft Skepsis und Misstrauen anstatt Vertrauen und sichere Beziehungen. A takéto konkurenčné myslenie vytvára vlastne vedie k takému skeptickému pohľadu a namiesto toho, aby sme vlastne mali ten pohľad tej dôvery. Ich möchte nun kurz auf das Thema der Sexualpädagogik eingehen. Chcel by som sa teraz zaoberať témou sexuálnej pedagogiky. Ich habe dazu ein Buch geschrieben, das ist aber allerdings in Deutsch. K tejto téme som napísal knihu, ktorá je ale po nemecky. Die Sexualpädagogik und die Standards, sogenannten Standards der Sexualerziehung in Europa, werden ja europaweit im Bereich der Bildung umgesetzt. Viete, vlastne to sexuálna pedagogika, respektíve tie štandardy, vlastne celoeurópske štandardy sexuálnej pedagogiky sa uplatňujú po celej Európe na vzdelávaní. Es handelt sich dabei um einen Rahmen für politische Entscheidungsträger, Bildungs- und Gesundheitsbehörden und Fachleute. Vlastne pri týchto štandardoch ide o taký rámec, na základe ktorého sa môžu rozhodovať politici a vzdelávacie behörden. No, hej, vzdelávacie orgány vzdelávania a zdravotníctva. Die Sexualpädagogik will einen positiven, den jungen Menschen einen positiven Zugang zur menschlichen Sexualität ermöglichen. Že sexuálna pedagogika chce vlastne taký pozitívny prístup, umožniť mladým ľuďom pozitívny prístup k ľudskej sexualite. Und sie orientiert sich dabei am Prinzip der Gleichstellung der Geschlechter sowie der Vielfalt der Lebensformen. A orientuje sa hlavne na princípe rovnosti pohlaví alebo rodovej rovnosti a takisto aj na rozmanitosti tých foriem života. Und sie legt Wert darauf, Kompetenzen zu vermitteln, zum Beispiel kritisches Denken, Kommunikationsfähigkeiten und Verhandlungsfähigkeiten. A hlavne ide vlastne o to, idú týmto štandardom o to sprostredkovať kompetencie, či už kritické myslenie, alebo schopnosti komunikácie, alebo schopnosti vyjednávania. Leider propagiert sie aber eine sehr laizistisch-liberale Verhandlungsmoral als gültige Sexualmoral der Gegenwart, anstatt zu einem verantwortungsvollen Umgang
mit Sexualität anzuregen. Bohužiaľ, ale propaguje hlavne taký veľmi takú liberálnu morálku vyjednávania, ako tú platnú sexuálnu morálku dnešnej doby, namiesto toho, aby sa nejak zaoberala tým zodpovedným prístupom k sexualite. Zu den Kompetenzen, worüber nicht gesprochen wird, gehört nämlich auch kompetent zu lügen und klug zu verführen, um sich dann kompetent herausreden zu können. To bude veta. Takže k týmto kompetenciám patrí, čo sa nikdy nespomína, aj to, že byť kompetentný v kompetentný v klamaní a v takým múdrom spôsobe v múdrom spôsobe ako nejak si omotávania si niekoho, aby sa potom ten človek mohol kompetentným spôsobom vyhovárať z situácie. Die Sexualpädagogik orientiert sich nach ihren Angaben an der Lebensrealität von Kindern und jungen Menschen. Podľa vlastných slov sa sexuálna pedagogika iba orientuje na realite života mladých ľudí a detí. Wenn die Lebensrealität der jungen Menschen überwiegend positiv und in Ordnung wäre, bräuchten wir uns ja keine Sorgen machen. Da ist allerdings auch jene Realität, jene Lebensrealität, die gekennzeichnet ist von Orientierungslosigkeit, Hoffnungslosigkeit, Sinnlosigkeit, Enttäuschungen und bitteren sexuellen Erfahrungen, welche dann oft in Alkohol, Medikamenten und Drogenabhängigkeit enden. Keby vlastne tá realita tých životov bola iba prevažne pozitívna a v poriadku, tak by sme nemuseli mať nejaké starosti moc. Ale existuje aj taká realita, ktorá je vlastne poznačená takou beznádejnosťou alebo nedostatkom žiadnou orientáciou, že človek nemá žiadnu orientáciu alebo cíti bezvýznamnosť, nejaké sklamania, nejaké veľmi ťažké sexuálne skúsenosti, alebo ktoré potom často aj potom končia v konzume alkoholu alebo medikamentov, teda oných liekov alebo dokonca drog. Welche Antworten geben wir diesen jungen Menschen, wie sie besseren Sex haben können und die Kondome richtig verwenden? Aké odpovede dáme tým mladým ľuďom, ktoré majú takéto ťažké skúsenosti, že dáme im odpovede iba vo forme, že ako môžu mať lepší sex alebo ako používať správne kondomy? Die Sexualpädagogik glaubt, mit wissenschaftlich gestützten, korrekten Informationen den Kindern Antworten auf ihre Probleme und Herausforderungen geben zu können. Sexuálna pedagogika si myslí, že na základe svojich vedeckých informácií dokáže pomôcť deťom nájsť odpovede na ich otázky a ich problémy a výzvy. Meine Analyse der europäischen Standards für Sexualaufklärung haben aber ergeben, dass sie Kindern die falschen Botschaften vermittelt. Moja analýza tých európskych štandardov. World Health Organization. On povedal, že európskych štandardov sexuálnej výchovy vlastne moja analýza dospieva k tomu, že sa deťom ale sprostredkovala také nesprávne, nejaké nesprávne sie vermitteln einen verantwortungslosen Umgang mit Sexualität. Na jednej strane, že sprostredkovajú taký taký prístup bezodpovedný prístup k sexualite. Sie verharmlost Pornografie und pervertierten Sex. Že vlastne
banalizuje takú pornografiu alebo nejaké perverzné formy sexu. Sie erhöht die Verletzlichkeit der Kinder und die Abhängigkeit. Na druhej strane ale zvyšuje vlastne tú zraniteľnosť a detí a ich. Sie zerstört die natürliche Bindung zu den Eltern. A zároveň je vlastne taká ničujúca k tomu prirodzenú putu medzi človek, teda dieťaťom a rodičov. Da kann ich nur sagen, gut gemeint ist auch daneben. Tak moja vlastne tak v skratke analýze by som povedal, že aj keď sa to myslelo dobre, tak to niekedy je vedľa. Also näheres, wie gesagt, in diesem Buch ist zu finden. Viacej detailov v mojej analýze môžete nájsť v mojej knihe. Damit komme ich ziemlich zum Schluss und zum Titel meines Vortrages zurück, die Wahrheit und Lügen der Gender-Ideologie. Týmto sa vlastne vraciam k tomu titulu mojej prednášky, a to je teda Pravda a lož rodovej ideológie. Bildlich könnte man die Gender-Ideologie so wie auf diesem Bild abgebildet darstellen. Takže vlastne tú rodovú ideológiu by sme mohli v podstate zobraziť. Počkej, tu je nejaké iné. No takže keby sme mali nájsť ako obraz pre tú rodovú ideológiu, tak by som ju zobrazil približne takto. Man kann nämlich die Gender-Ideologie nicht von einer nicht, man kann nicht von einer Lehre von Ideen im neutralen Sinne reden. Že pri tejto ideológii sa nedá hovoriť o nejakom učení, o nejakých ideách alebo nápadoch z nejakého neutrálneho pohľadu. Wahrheit und Lüge in diesen Theorien sind völlig vermischt und vieles sind einfach Halbwahrheiten, welche oft noch viel gefährlicher sind als eine glatte Lüge. A pravda a klamstva sú v týchto teóriách úplne divoko zmiešané a často pri mnohých prípadoch ide len o také polopravdy, ktoré sú často nebezpečnejšie ako priame klamstva. Weiters wird das Wort Ideologie oft als Kampfbegriff verwendet, ganz im Sinne des andauernden Klassenkampfes und des Kampfes der Geschlechter. Ďalej sa aj slovo ideológia používa ako taký bojový pojem, tak ako v štýle nekonečného triedneho boja alebo boja medzi rodmi, pohlavami. Das Problem liegt nämlich darin, dass es eine grundsätzlich falsche Denkweise ist, weil es auf einem unvollständigen und defizitären Menschenbild beruht. Hlavný problém je ten, že vlastne ide o vlastne od základu o zlý spôsob, nesprávny spôsob myslenia, lebo sa zaklada na pohľade na, alebo obraze človeka, ktorý je, má deficity a je veľmi nedostatočný. Was meine ich damit? Wir alle denken in Bildern. Čo tým myslím? Že všetci premyšľame v obrazoch. Wenn ich denke, du bist ein Dummkopf, dann bist du aus meiner Sicht ein Dummkopf und ich werde dich entsprechend behandeln. To znamená, že keď si myslím, že ty si hlupák, tak z môjho pohľadu si hlupák a budem ťa podľa toho aj k tebe správať. Und du kannst nichts dagegen tun. A s tým nemôžeš nič spraviť. Denke ich aber, du bist ein sehr intelligenter und verantwortungsvoller Mensch, werde ich dich auch anders behandeln. Keď si ale myslím, že si inteligentný človek a zodpovedný človek, tak sa budem k tebe správať iným spôsobom. Wir werden den Kampf zwischen den Geschlechtern, den Konflikt zwischen den Geschlechtern oder zwischen den Menschen allgemein niemals gewinnen, wenn wir nicht unser Denken und unser Bewusstsein verändern. Das ist ein Boy mit sie pohľaviami, rodmi, ale vlastne všeobecne medzi ľuďmi, nikdy nevyhráme alebo neukončíme, keď nezmeníme naše myslenie.
Das heißt anders ausgedrückt, wir brauchen ein klares Menschenbild. In iných slovách potrebujeme mať jasný obraz, čo je človek. Ein Menschenbild, das den Menschen in seiner Gesamtheit als geistig, spirituelles Wesen und physisches Wesen begreift. Potrebujeme obraz človeka, ktorý chápe toho človeka ako v jeho celistvosti, ako duchovné a fyzické bytie. Ein Menschenbild, welches die Reife des Charakters als Grundlage für unsere menschlichen Beziehungen im Blickpunkt hat. Potrebujeme taký obraz človeka, ktorý vidí hlavne ako tú zrelosť toho charakteru, ako ten základ toho vzťahov toho človeka s inými. Ein Menschenbild, welches die Familie, die Elternschaft und die Eltern-Kind-Beziehung als zentrales Ziel definiert. Potrebujeme obraz človeka, ktorý vlastne má ako takým ústredným cieľom rodinu, rodičovstvo a ten vzťah medzi rodičom a dieťaťom. Denn, um zu schließen, wer sein Ziel nicht kennt, kann den Weg nicht finden. Lebo aby som to tak uzavrel, že vlastne kto nepozná cieľ, kam chce ísť, tak ani cestu nenájde. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Ja, ďakujem vám za vašu pozornosť. Ja, nein, ich hab's ja nicht. Jetzt habe ich rausgenommen. Takže ak sú nejaké otázky, tak môžete aj teraz.